Ahojte, vítajte na farme pod grapami. Takže dnes sme urobili konečne bazénik. Až plechal ťa. Ešte bazénik naplnený. To treba ešte podhacať. Aby to nevyvaľovalo, sú dosť ťažký. Nina pôjde preč a môže tam trávička rásť. Však? Aj mňa šplichá. Som mokrá. Je trochu ďalej od neho. Bože, kde až prskáš? To je radosti. No? Ja si mokrý, ty kokos. Vidíte Angelika, dívaj. Ja chcem robiť, ja to nemôžem zapať na mňa. Jaký? Ups, sa už chce ísť von. No iba ja sa. Lopatou ho naberali. Prečo nie? Dajme. Hop. Jaké úzky. Že? Štihli. Štihličky si. Ty si sa ešte nekúpala. Mám už aj okuliare mokré. Môže aj malé prejsť. Mhm. Dobre to vidím. Dávam to. Jedno kačatko tam hore furt chodí. To je ten jeden malý rebel. Si furt chodí po samom. Kačatko samotárko. Thank you.
Takže máme bazénik hotový. Pojďte sem do bazénika. No pojď. Pojď, Angelika, ty máš rada vodičku, pojď, krasavica. Ty sa bojíš ísť okolo. Čo vpravo, že? Aha. Paráda. Ešte pešák? Nemal si tam dno, že? Tak sa trošku bojíš. Milica už krky naťahuje, že by tam šla. Tam sa moc neukopeš, tam máš nový bazénik spravený. Ja malé tam už pije vodičku. Už ide. Ni. Ty si veľký. Že tento je obrovský. Tu hlavu, ako má veľkú, a tie nohy. Ty si krásavec. No, vodička tam je, no. Už tam chce ísť. Nevie, kde by tam šla. No, už je tam.
bolo radosti. Hop, zase. Musím ísť ďalej. Ja som celá mokrá od nich. Vy ste sa ešte asi nekúpkali, že? Ak sa vám naše video páčilo, nezabudnite nám dať like, komentovať a odoberať náš kanál. Ďakujeme!